Idem behať, lebo ľúbim behať. Všetci prítomní, dovoľte, aby som vás v mene predsedu Komisie športu a mládeže všetkých srdečne privítal na dnešnom tradičnom behu oslobodenia obce Kanádronom. My sme sem prišli na beh oslobodenia, aby sme mohli behať a že sme tu všetci kamaráti aj zo školky, aj zo školy a môžeme sa tu všetci stretávať a môžeme aj spolu všetci behať. Opäť nám vyšlo nádherné počasie, opäť sme sa zišli v takomto krásnom a hojnom počte. Dovoľte, aby som vám všetkým zaželal krásny športový zážitok, aby sa nikto nezranil. Týmto behom si zároveň aj pripomíname 80. výročie oslobodenia našej obce, takže verím, že aj touto krásnou bežeckou súťažou si uctíme aj týmto spôsobom. Malá chcela prísť behať na beh oslobodenia, sme tu 3. rok po sebe. No lebo som strašne chcela behať a pretekať. Tak je úžasné, že v takomto skvelom počasí je umožnené deťom behať a rozvíjať sa možno, že aj takto športovo si zasúťažiť medzi sebou. A nie je to hlavne o tom súťažení, ale o tom, že tu môžeme spolu takto byť. Takže myslím si, že je to super akcia. Kategória dospelých. Začali pozorovať, neviem, koľko sú to. Dnes rád by som poďakoval všetkým, ktorí sa zúčastnili a ktorí tu aktuálne ešte stále ste. A hlavná veľká ďaká patrí pani učiteľkám a učiteľom, ktorí priniesli tie detičky aj rodičom, že sa nám podarilo spolu takto si spraviť a pripomenúť túto krásnu udalosť v našej obci a nejakým spôsobom aj viesť tie deti k športu, čo ma vážne veľmi teší. A rád by som tiež poďakoval všetkým
vďaka ktorým sa nám to podarilo zorganizovať kolegom aj kolegyňam, ktorí tu stále sú a zapisujú. Je to ako každý rok. 30. posledný deň v apríli sa stáva májka. Bola keď také zvyky boli, že sa to v noci robilo, ale ľudia, naši občania, aby z toho niečo mali, tak to stávame takto podvečer a potom je taká malé podujatie, zábava ako 1. majálec. Je to prvoročná akcia, dá sa povedať zábava pre ľudí. No. Stužky naviažú deti, malí hasiči, malí škôlkári a potom aj sa vytiahne na lane pomocou rebríka a pokračujem ďalej zábavou. Ak hore nestaneš, mája nedostaneš. Maj, zelený, pod obločkom sadený. Maj, zelený, pod obločkom sadený. Mája sme sadili, všetci sme hrešili, že bohaté dievky málo zaplatili. Maj, zelený, pod obločkom sadený. Organizuje to DHZ Kálna nad Hronom v spolupráci s obcov a ešte je tam Komisia kultúry a športu. Všetci, celá dedina sa toto zapája, nie sme to len sami my. No. Ale výber májky a tieto veci to zabezpečujeme my. Ľudové tradície sa snažíme zachovať a zvyky, aby išli naďalej aj po nás, keď tu nebudeme, aby to ľudia zaužívali. No. Ale